lips, angel eyes. She knows exactly how to tantalize. She's out to get you, danger by design. Cold-blooded vixen, she don't compromise. She's something mystical and color lights. So far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, don't be surprised. Lifted, drifting higher than the ceiling. Ooh, baby, it's the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly? Ooh, sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly? Ooh, sugar, how you get so fly? Sweet talking lady, love how you entice. Sugar with just the right amount of spice. Charming, alluding everyone's desire. She's out to get you, you can't run, you can't hide. She's something mystical, they color lights. I say, so far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, well baby, don't you be surprised. Lifted, drifting higher than the ceiling. Ooh baby, it's the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly? Čo to jete? Čo to máte? Tú cukrovú vatu, ako som kedy jedol. Výborne. Toto môžeš mať len v Twistove, takže prídi, tešíme sa na teba. Ja, Marek budúci týždeň, Tinka budúci rok. Tak vôbec. A cukrová vata určite bude a okrem toho aj kofola, plno zábavy, hudba a tí najlepší animátori. Takže v rámci festivalu sme mali aj graffiti stenu, kde sa mohli vyšantiť naši malí gangstri. Tak pozrite sa, čo spravili. Paráda. Samé umelecké diela, niečo z nich bude, tešíme sa. Poďme sa pozrieť, čo tu má pre nás Baška prichystané. Čo tu môžu decka zažiť? Piješ! Majú tu detskú verziu limopongu. Poďme sa pozrieť ďalej, čo tu máme prichystané pre našich twistiakov. A blížime sa k bufetu, moja najobľúbenejšia časť. Pozrite na to. Koľko ľudí. Čaute, decka. Tu je kofola, o ktorej som vám hovorila, naša Julka. Výborne, poďme sa pozrieť, čo tu máme ďalej. Cukrová vata, Nika, Timo. Pozrite, jak sa im to točí. Decka, tešíte sa na vatu? Áno! Hurá! Na zdravie. Ďalšiu osobu, ktorú vám predstavím, je Rajko. Kto nepozná Rajka, to ako keby ešte nebol v Twistove. Čau Rajko. Čaute ľudia. Povedz nejaký odkaz našim fanúšikom. Tak ja by som chcel všetkým ľuďom určite povedať, že Twistovo je svet. Twistovo je to, čo spája ľudí. Ako to môžete vidieť, ako keď sa všetci obzrieme, pozrime sa okolo seba. Všetci ľudia tu držia pokope. Jak sa ja držím s Maťom teraz, asi takto sa držia všetci pokope. Tak takýto odkaz by som dal všetkým ľuďom, kto dojde do Twistova. Si tu nájdete tých správnych ľudí. Tešíme sa na vás. Takže leto máme v plnom prúde, všetci sa zabávajú, všetci sa tešia, užívame si krásne počasie. A už sa tešíme aj na vás, decka, čo dojdete na ďalší turnus, preto máme pre vás pripravenú súťaž. Kto prvý príde v nedeľu k registrácii k nám do tábora a povie heslo "Aj ty patríš k nám", tak získava od nás cenu. Máte sa na čo tešiť, my sa už na vás určite tešíme a vidíme sa v nedeľu. Čau.